Aj tohtoročné adventné obdobie spríjemnili Holíčanom sviatočné koncertné podujatia. Vo štvrtok 15. decembra mala svoj tradičný vianočný koncert Základná umelecká škola. Priestory kultúrno-osvetového centra rozozneli hudobné nástroje a spev žiakov i pedagógov hudobného odboru. K návštevníkom koncertu patrili aj predstavitelia mesta. Prednostka mestského úradu Jana Jurkovičová poďakovala za príjemné chvíle a nielen prítomným účastníkom popriala v radosti, zdraví a šťastí prežité vianočné sviatky. Sviatočný podvečer vyvrcholil vystúpením ľudovej hudby Základnej umeleckej školy s jej žiackými solistami, v ktorých podaní zazneli známe koledy. Nevšedný hudobný zážitok, najmä pre milovníkov vážnej hudby, pripravilo mesto Holíč v piatok 16. decembra. S koncertom Magnum Mysterium sa v priestoroch kultúrno-osvetového centra predstavila klaviristka a dirigentka Blanka Juhaňáková a jej hostia, solista opery Slovenského národného divadla Boris Prígl a Ulrich Ullmann, ktorý sprevádzal umeleckým slovom od moderátorského mikrofónu. Atmosféru blížiacich sa najkrajších sviatkov roka navodili vianočné piesne i skladby starých majstrov. Návštevníci v takmer zaplnenej sále sa vo vyše hodinovom vystúpení nechali unášať jedinečnou interpretáciou známych i mene známych melódií, ku ktorým patrila neodmysliteľná Tichá noc. Vďačné obecenstvo pred záverečným prídavkom odmenilo účinkujúcich dlhotrvajúcim potleskom v stoji. Prostory jsou naprosto perfektní, geniální, ta akustika je tady výborná, byla skvělá, když jsme sem došli a teďka ještě, když se to zaplnilo lidmi, tak dostala ten správný lesk a punc, nebylo to už takové až kostelní, koupelnové, ale bylo to úplně krásné, akorát podpořilo to zpěváka i si myslím, že klavír a doplnilo to akorát tu výbornou atmosféru. Bol to skutočne veľký zážitok aj s Borisom Príglom mať možnosť práve tu vystúpiť. V takej akusticky úžasnom, takej akusticky by som povedala sieni, ktorá
každý tón má svoju rezonanciu a ja si myslím, že tá rezonancia nebola len o tom, že zarezonovala medzi srdciami ľudí, ktorí na tento koncert prišli, že to skutočne vzájomne to bolo krásne prepojené, samozrejme aj poéziou Ulriška Ulmana, ktorého si brávame na naše spoločné koncerty, pretože jeho Rufusové modlitbičky vždy oslovia ľudí a podvihnú silu a moc hudby, ktorá vlastne vyjadruje to nádherné posolstvo Vianoc. K spríjemneniu predsviatočných podvečerov prispeli aj dva ďalšie vianočné koncerty. V sobotu 17. decembra sa v zámockých priestoroch predstavila cymbalová hudba Hudci z Kyjova. V nedeľu popoludní mohli návštevníci precítiť sviatočnú atmosféru prostredníctvom vianočného pásma folklórneho súboru Jablčko z Rovinky pri Bratislave. Ak ste patrili k návštevníkom niektorého z vianočných koncertov, možno ste aj vy odchádzali s príjemnými pocitmi a s vďakou za symbolický darček, ktorým sa organizátori snažili obohatiť adventné podvečery. Na záver nám dovolte odovzdať vám, divákom televízie Vivar, niekoľko prianí od našej rodáčky, holíčanky Blanky Juhaňákovej Plhalovej, vyslovené bezprostredne po skončení jej premiérového vianočného koncertu na Holíckom zámku. Krásne Vianoce všetkým Holíčanom, plné lásky, pokory, vnútornej múdrosti a ticha. Niekedy to ticho je skutočne pre muziku ten ideálny priestor, ktorý dnes sa tu vytvoril a pre mňa obrovské šťastie, lebo mať možnosť položiť ruky na klaviatúru do ticha je niečo úžasné. A to bol znak vyspelosti poslucháčov, Holíčanov, ktorí s úžasom počúvali a boli zaujatí tým, čo sme im priniesli. Ja som veľmi šťastná, že sme im mohli priniesť kúsok srdca, kúsok seba práve v tomto predvianočnom čase.